infrared, there is one spare part. Hovorí o tom, že tu je vlastne dookola ten infračervený rám, tak podobne ako pri monitoré. A na základe neho vlastne vieme robiť to čiastočné mazanie, alebo vieme ukladať to, čo si popíšeme, vlastne do počítača alebo do monitora. Another is durability. We must make it, as stable as it is if you heat. To je trvácnosť, čiže nejaká výdrž toho do budúcna. Tie malé tabletky skôr odchádzajú na viac problémov. Ale toto tu má vlastne oveľa väčšiu trvácnosť, oveľa dlhšie to vydrží. Keďže je tam aj viac tých kryštálov, čiže aj odjedy nejaké napríklad, to nesmieme keď zlejú do kopu. Čiže vy ani nepocítite, že to je čierny. Skús ešte otázať. Alex. To majú aj také, že keď to tak silnejšie krížne, tak sa to tak trošku ako keby rozprášilo. Myslíš tak ako keď sa vyhne? Áno. To sa nie, že rozpráši, ty si urobil tlak. S tým perom. Ako by si Nie, ale keď dáš silnejšiu postupy. Práve, ty to isté ako keď zrutuje. Áno, to je tak. It's always if you need something. The internet panel. The later, we will make it wireless. As like nemáme USB-čkovým káblom, ono sa to dá prepojiť USB káblom na monitor a vlastne to, čo píšete, sa dá uložiť do PDF. Teraz to nemáme, ale hovoria som, že vlastne tá technológia môže byť využitá bez Bluetooth. like Bluetooth. Okay. Because cloud, it is like a Windows system. We will make it the writing and this is your phone, your cache, based on like Bluetooth. Keď to bude bezdrôtové, tak vlastne všetko to, čo píšeme, tak môže byť uložené do telefónu, do tabletu. Zatiaľ fungujeme len na Windowse, ale ešte vyhrať ešte aplikáciu a či by Android. On Android system. Vysoká škola. Máš vysokú školu, si teraz zažila, že asi takto sa učí na vysokej Ja škole. škola si to Ale si zvládol, dobre. Bianka? Rebeka. No, ale keď napríklad toto funguje isto, ako kde malička. Ako keď sú tie malé tabuľky na ekrane, také poznajú tie malé podobný systém. To funguje podobne. She's asking if it's working like a small dish. Oh, it's a design theory. It's similar. Je to podobné. But this one, has more tough technology. Toto tu má oveľa vylepšenú technológiu a hlavne she said they have different classrooms where they have Why connect for me? no, this one, I mean, and then they have a green wall. Where green wall, there is everywhere dust. Everything is dust. The dust actually reduce the lifespan of the tracking panel. Životnosť vlastne sa skracuje. Práve pri tých interaktívnych obrazovkách sa skracuje životnosť, takže vlastne to sa im Áno, to je pravda. ale to je všetko pri projektoroch, to je úplne najhoršie. To je také čierne folie, preto vidíme čierne. Potom, ako sa tie kryštály v tom danom bode otočia nejakým spôsobom pri tom tlaku, tak vtedy nám odrážajú presne, lebo sú otočené, odrážajú to svet. Takže trošku Máme prvú hodinu fyziky. Prvá hodina fyziky. Začali prvú hodinu fyziky. First physics. Yes. Just now there's one
the sand, only one color. Later, we will, we are make the research on it. We will make it two color and this. And like one paint, we have two ends. Different end, twisted like different angle. Twisted different angle. So, Deti počúvajú, to je dôležité. Utieranie, keď sa vám bude zdať, že je špinavá, platí to isté, ako je pre tie monitore. Nie, že zoberete mokrú handu. Handra musí byť suchá, alebo keď treba lepšie vyčistiť niečo, musí byť poriadne vyžmykané. Že skoro až suchá. Počkám, že ledušku. To len náhodou, keď ich napadlo deti. Áno, tak preto sme mali zakázané, lebo